tomto videu sme si pre vás pripravili pár cvičení na posilnenie jadra tela, pretože potrebujete ho pri cvičení zapájať, potrebujete ho pri chôdzi zapájať, pri sedení. Naozaj je veľmi dôležité. Prvý cvik je plank. Maroš, daj sa do planku. Ruky nie sú opreté na lakťoch, ale na dlaniach. Chrbát je vystretý. Hlava je v predĺžení chrbta. Keby ste si dali palicu takto na chrbát, tak musí byť v jednej rovine. Zadok, obidve polky zadku stlačate smerom k sebe. Opäť je dôležité pravidelné dýchanie. Výdrž v tejto polohe môžete si dať 5 sekúnd. Po 5 sekundách si oddychnete a idete znova 5 sekúnd. Zopakujete to 5 krát. Ak vám to bude veľmi ľahké, môžete predlžovať interval, čiže vydržíte 10, 20 až 1 minútu. Druhé cvičenie je side plank. Ležíte na boku. Ruka je opretá o predlaktie. Lakeť je presne pod ramenom. Nemôže byť pred ramenom, nemôže byť ani bližšie k boku. Teraz spodná noha je opretá o koleno a je pokrčená v kolene, čiže medzi stehnom a kolenom je pravý uhol. Druhá horná noha je vystretá. Potom nadvihnete boky. Lopatku tiež nevytlačete smerom k hlave, ale pekne ju tlačíte dole a tlačíte sa vlastne cez túto spodnú stranu, tlačíte telo smerom hore, aby vaše telo bolo takto v jednej rovine. Opäť vydržím v tejto pozícii 5 sekúnd. Po 5 sekundách si oddychnem, položím boky na zem a znova idem hore. Zopakujem to 5 krát a opäť tu platí, že keď vám je to ľahké, tak si pridáte dlhší interval cvičenia. Na ďalšie cvičenie potrebujeme feed loptu. Lahnete si brúchom na loptu. Opäť je dôležité, že brúcho je spevnené a zadok je stiahnutý. Nohy sú vystreté a sú na šírku ramien. Ramena tiež tlačíte smerom dole, čiže k sebe a dole. Ruky sú pri tele, dotýkajú sa zeme a ideme pohybom hore do vzpaženia. Dôležité je pri tomto cvičení tiež dýchanie, čiže nezadržujeme dých. Podľa vašej kondície si zvolíte počet opakovaní. Od 5 do 15 opakovaní a môžete si dať 3 sety. Dôležité je, že keď už vy nevládzete, nerobte radšej viac opakovaní, aby tá technika bola stále pri prevedení správna. Ďalšie cvičenie je most alebo zdvíhanie pánvy. Ležíte na chrbte, ramena, lopatky tlačíte stále smerom dole, smerom k zadku. A predná strana ramien je pekne zatiahnutá dole tým, že dlane, keď máte dlane takto, vyťahuje vám tie ramena smerom dopredu, pretože väčšina ľudí má stiahnutý tento prstný sval, ale keď dáte dlane smerom hore, pekne vám natiahne, roztiahne ten hrudník a zatiahnete tie ramena smerom dozadu. Môžete si urobiť dlhý výdych. Pri dlhom výdychu vám pekne idú rebra smerom dole, zatiahnete ich a aktivujete tým pádom ten stred tela. Idete do takej výšky, aby vlastne váš hrudník, pánva, stehna boli v jednej rovine. Keď idete dole, zadok sa vždy musí dotknúť šinenky. Počet opakovaní je tiež tak, ako v predchádzajúcom cvičení, 5 až 15 opakovaní podľa vašej výkonnosti. Tiež to môžete zopakovať v 3 až 5 kolách. Verím, že aj tieto cvičenia sa vám páčili. Dúfam, že ste si dobre zacvičili, že ste sa s nami zabavili. Ak máte nejaký komentár, napíšte ho dole pod video. Čaute. Ahojte. We'll be right back.